Nikde mlátil, nevím kde. Toto budú mlátiť do steny, ale oni sa postupne zabijú na koloch. Ja som akurát pred nedávnom dokončil tie steny tak, že by... Keď sa zastavia na stenách, tak sa zabijú na koloch. A keď vojdu sem, tak tu ich môžeme ustrieľať Jasne. medzi domami. To jsou parka, ale hodně mocná zbraň, jako to nedělá moc. No. Jsem měl, že to je na 5 nábojů, kdyby to bylo aspoň na to. Na 10. Aha, tam idú loziči, plaziči. Cez bránu vchádzajú od mesta. Není tam někdo běží, divé? Hej, to sú tí susedi, jak hrad. Ten Asgard. Dostává. Čo? Dostává, nebo co? My tak sem tam si tu pomôžeme. Bacha, další spider někde. Tam bude zase stenou. No, někde umíme. Poď s nami do mesta, jakrát. Píše kamoška, ať s nima jdu hrát. Ale sedu na ně. Co do města? Že by toto nám pomohlo to tam čistiť, kým budeme... Chceme tam vystávať taký podchod stáde odo mňa až tam, ale potrebujeme to tam čistiť, kým to budem stávať. Jo, všechny musím mít ven a odlákávat je. Já půjdu venkem, jo? Já se nebojím. Dobře, já vám pozorím, že či mám tak dost materiálu. Je? Išel preč? Co? To nič. Išel preč asi, takže... No, no, no.
No dobre, takže skúsime to dvaja. Tak môžem. Čaká sa na to, ubalím cigáru. Radšej mi No. odhraje. Ja neviem, že či sa liečiť alebo nechať sa zabiť, lebo ešte zoberiem si so sebou aj kušu. A keď tam budú nejakí, tak tých prvých skúsim potichy zabiť. Dobre, tak viem. Si na ne beru jenom brokádu a to. No, s brokovnicou sa to dalo Pistol. fajne, len ja som Však si to. pomínal broky a papier budem šetriť na TNTčka, keď nejaký. Inak si videl, jak som už poťahal ten tunel smerom na ku tebe? No, už som... A už to potáhle, jo, trochu. No ty už utíkáš, veď ten denner je tady. U tebe No v veď baráku. ja som mu napísal do toho chatu, že ideme tam. Ja skúsim tam sa priplížiť a skúsim ich postrieľať s kušou potichy, keď sa bude dať. Okay. Mám sa plížiť ako, nebo to... Ale to až od schodov stačí asi. Já mám 300 nábojů u sebe do brokády, takže pohoda je to. Asi vyrobil pěkně. Tady vidíte, jaký pár. Ja aj do keľu a zabudol som to, ale to, čo si spravil. No ty máš augra jako už? Nie. Že jsem tam slyšel někoho úplně... Úplně tam lítalo. Aha, Možná to tak. byly kulky, že? Ale to zní podobně jak Auger, že ty kulky. No. Ne, tak Auger dělá dopad, zvuk kulky, prostě jaký to... Takový to prostě, když dopadne kulka, že? Dobre, počkaj, je tu prázdno. Takže potom sa plíš, hej, a ja tu skúsim to Mám jít, nebo já už obmurovať. jsem u toho? Tak schodu. Na schodoch sa plíš, hej, keď budeš. Já už jsem teď odsaď. Tak to by som to v pohode vedel vystavať.
Čo tam stavate? Vieš, zazrievam. Ja to spravím potom tak, že budú z toho hradby, že sa bude dať behať pekne po hradbách a Jasne. strieľať. A nejakú A čo skakačku ďalej sem chcelo vzať z spravíme. toho? Tam máš divé, tam ich máš hromadu ešte, nedodelané. To dělá ty Belgany. Ano. Tak ti musím vyrobit ty hřebíky, no. Ale možno aj niekto iný šiel do mesta alebo do nejakej takej spavnovacej oblasti, keď tu zatiaľ oni nie sú. Iné, ono občas proste už vidím jednu. Koli porozkladám nejaké. Chceš pak postaviť nejaký ty rebar frame alebo v sebe nejaký železo máš tu. Môžeš kraftiť, lebo ja ako v kuse kraftím. To nemám železo, tam sa potelo. Si mňa? Nepíči. Ale sme to rýchle, už vidím jeden uschnul, druhý. Hej, tak keď do toho nehlušia, tak je to v pohode. Počkaj, ja som išiel vonku. Tak teraz je tu výnimočný kľud. A A nemáte so miesto je sebou... vybrané, díval sa z... Je Čo? miesto vybrané, díval sa do techtej. Ja som nebol ešte, ja som celý čas stával to metro. A ty ako budeš dělat dvojitý zdi, nebo jenom jedný? Dvojité určite. To, ja som najprv chcel postaviť vnútornú, kým ešte stojí tá stará a oni ak zbúrajú tú starú, tak A potom... dej si sem claim block pak aspoň, ne? Jeden nebo dva. Neviem, či chcem dávať claim block. Ako, a možno, že dám, že by takto iný si to Tak ja ich mám, nezaklemoval. ako, ja ich Ale mám už ono to 14, bude ne? otvorená Teda. stavba, že to môžu aj iní využívať. No. Vidíš, teď je to úplně v klidu. Ono občas je tady klid a občas je jich tady spadne strašná hromada. Hej. To je drsný. Piju čaj ve hře a piju čaj aj v normálu teďka. Ah. Jo, dáváš kůli, jo? Hej. Abych šel proletit město, zvládnete to, nebo mám tady čekat ještě? Asi hej, a však keď ťa nejaký najdu, tak ich ťahaš, budeš ťahať na seba. No právě, no. Dobrý, tak já jdu to proletit. No Zatím počkej, tam napíšem aj jdete. jemu, že však... Já to budu odlákat, no. Dobře. OK? Nebo... Hej. Hovorím, ja tu spravím zatiaľ nejakú skakačku. Že keď sa budete vrácať, že by ste to mohli skočiť, Aby ale sme ešte tam mohli neviem jak. skočiť. Ne? Tak tam dej jenom zatím třeba ty wood framey a pak jenom pozbíráme rychle, že? Dobre. Ty tu nemáš pri sebe claim block asi. Mám 14, tých mám u sebe. Aha. Já je nosím všechny u sebe vždycky, víš jak. To měl říct dřív, než jsem vyrazil. To nič, v pohode, však potom. Nespěchám.
Pěkný trezor, co bude. Nedotčený. Hovorím to, lebo da kopu ľudí sa aj sťahuje preč a tí, čo tu bývajú v okolí, málo kto ešte vie prísť do mesta a nejak dlhšie tu prežiť. Kdy to najít ten plánek na náboje do bagnu? Kurník šopa, ja nemám za sebou dosť dreva. Ne? Tak tady můžu, no a to těžení asi je přilákáno. Zkusím. Jo, stěhovalo se jich kupa pryč, jo? Musia byť hráči, buď podľa mňa sú v inom meste, alebo tak kde tak, čo tiež ich lakajú na seba. Lebo však to je nenormálny rozdiel. Jasne, jo. Ja už sú toho shotgunu, tak sa podívame, sa vyberme. Jak dúfam, že nájdeš nejaké antibiotika, alebo toto. Jo, podívam sa, budú střelať sestričky. No, tak sme sa vyberali tam. Ale knížky sa mne schromažďujú. Som našiel šest. No pekne. Ještě knihy. Jedna, kde tu je pes? Čiže? Jedna, kde tu počujem psa? Ale Luce určite nerespavne po 7 dňach, že by to tady niekto vybral tak rýchlo. Pak až to udeláš, tak bych chcel skúsiť tam to. Kam? Do toho druhého mesta? Dobre, povedne. Do toho veľkého, ale do toho, čo je tady vedle. Víš, že tady je vedle ešte ďalšie miesto? Nie. Ne? Nie, nie, ja som bol len v tomto a v tom včera, čo sme boli. No tak ešte tady ďalší, hned vedle tady toho. Tam som práve, tam to nebolo vybrané, tam som to vybral. Pekne. Tam som... Tam nebylo vybrané ty bedny, ty mesiášovi a ani ammunition. Hej, ja mám za sebou asi málo materiálu. No, málo? Hej. Tak ako málo, hej, akože... Dosť som toho už tu poukladal a... Nechápu, proč ti ostatní lidi tady nechávajú prostě ty věci v tým. Lebo sa ponáhľajú. No, ja pro ně obežím. Pro oba dva, ne.
Půjdu za tebou a jdu dnes ten kolínek. Jinak ty... Co to? Nechce sa mi rúbať tie lampy dole. Tak to nejako... A mne sa to zdá podozrivé s tým mestom. Ono to kto vie, či to nie je tak, že tu musíš vystrieľať určitú dávku a potom... No pak už tam je málo. A to tak som taky včera ich tam vyzabil, tak 200-300. Už byli v piči úplne. Ne, to niekomu přistalo vôbec, ty to bylo. Ten už asi má... Asi z mojej ten nikto nevidí. Jo, vidím, tady. Jo, antibiotika mám. No, super. Tak, guma sa dá zobrať. Takže to oni už fakt asi pripravujú veci na auta. Proč? Lebo môže, tie gumy, čo sú na zemi, tak sa dajú zobrať. Jo, ako vykopeš ju a je z toho guma. Ja viem, ja som ju videl. Druhý drop se mi posílil. Inak Už skakačka je mám spravená. 17 claim bloku. Máš pekne. Čo s nimi budeš robiť? Kde? Že čo s nimi budeš robiť? Neviem. Tak tu vieš niečo pak. Jo, už pomaly pobežím za tebou, protože druhý drop si nenašel. Kurva, mám hlad a nemám u sebe jídlo, protože... Máš u sebe nějaký? Pozerám akurát, ale... Inak ja som si teraz vlastne uvedomil, že ak som dal koli, tak oni vlastne budú môcť vliesť sem, lebo tie koli im pomôžu na dostatočnú výšku sa dostať. Takže no. Musím ich zdvihnúť hradby, kde sú len na dve. Jasne.
Ale tak co, že jsem jeden drop nenašel. Ten druhý byl pěkný. Bandážky, antibiotika, dva claim block, claim bloky. Ten druhý mě nezajímá. Vždycky v jedný myslel dobrý, v druhý myslel špatný. No, teď chvíli počkám. Já už vidím. On tam s tebou furt hlídá, nebo? Ne, on se išel těž přijít do města. Je v městě. Naiva. Upsi. Tak vidím, proč tady se procházeli všechny baráky třeba. Jsou tady na zemi nějaký, vole. Tak nějaká, vole, super anténa. Jo, tady to třeba není vůbec prioritní. Oni porozbíjeli dveře. Tady jedný teda. Že mám krumpáč, už jsem musel ženu. No, jim se odemčení to dveře, a já je rozbíjím. Dobre, no ja som minul všetok materiál, čo som mohol. Čiže? Že som minul všetok materiál, čo som mohol. Okay. Má tady ešte lutu dneska. Třeba najít to jídlo nějaké skurvené. Tu vyskáč hore, po tých frémoch.
robienie. To myślę, że już po pracy nie robienie. Jak si na tom teraz? No to už tady dolutuju a běžím za tebou, nebo co? No, našel jsem Home Hej. Maintenance 2 book. Mážu? Nie. Po wasze gotowe. No, to však teraz večer sa mali robiť, ne? Takže ja varal, že by sme za vidno zrobili. A však to vás bolo chvíľa. No však. Mám už teplúčko. No tak ja som to taky neumiel, jo? Abych sa naučil sledgehammer. Super. Hej, tá... Počuj, pôjdeš z mesta ty potom smerom k sebe domov? No, tak mi to je jedno, môžu ísť buď dom, nebo k sobě, nebo k tobě, ako jak chceš. Lebo ja Mám ísť... potrebujem ísť toto. Ja antibiotika. Spraviť klobásy ešte, bo sme mali zabíjačku cez víkend. A ja by som sa potom ešte vrátil k večer. Ale keď by si šiel naokolo okolo mňa, tam mi nechaj antibiotika, tak kde tam v skrinke, alebo čo. No práve ja sú kolo Segodmiho, no ale... Jakože jsou na koncu města z mé strany, víš. Aha. Ale tak třeba půjdu pak ještě do města, já jsem ale asi chtěl jít do toho, no. Počuješ mě? Jo. Ale ne, tu se Dehyra pýtám. Myslím, že půjdu do toho velkého města, pak nebo... Vám půjdu zahrát Wasteland s těma kamošama. Byl jsi někdy v těch velkých barácích, je to tam dobrý? Ne, ne, já jsem v městě skoro vůbec nebyl, já kvůli tomu si robím tu cestu podzemnou, že jo, ale jsem... jestli, jako já jsem tam nikdy nebyl ještě v těch barácích, co by tak to tam nebyl, jestli tam mám chodit. Wow. No, dobrá noc. Máš pravdu, fakt, ani jeden zombák, ty vole, nic. Zmizel mi tam.